Napíšte mi do komentárov, ako si myslíte, že ľudia vedia vytvárať aktíva zo vzduchu alebo z ničoho. Samozrejme, že to znamená, že čo to znamená? To znamená, že vytvárať aktíva bez toho, aby ste použili nejaké vlastné peniaze. Samozrejme, že aj pri týchto veciach musíte použiť aspoň trošku svojich peňazí, ale ten nepomer, respektíve ten pomer toho, že koľko vlastných peniazí do toho vložíte versus koľko vám to dokáže vygenerovať aktív, je neporovnateľný. Ak mi napíšete do komentárov to, že čo si vymyslíte, alebo aké sú podľa vás možnosti, ako vytvárať aktíva zo vzduchu alebo z ničoho, ja vám minimálne k tomu napíšem, označte ma, dajte, iba napíšte, že zavináč Tomáš Pierožek, nech viem, že ma označujete, nech mi to príde do upozornení a ja vám napíšem, že či idete tou správnou cestou, to znamená, že či rozmýšľate nad tými správnymi vytváraniami aktív, alebo idete akoby zlou cestou. Skúste nad tým porozmýšľať a zamyslite sa nad tým, že ako budete, alebo ako by ste vy dokázali v tej vašej situácii, ako by ste dokázali vytvárať aktíva z ničoho zo vzduchu, tak ako to ja volám. A hovorím, ak mi to napíšte do komentárov, rád vám k tomu dám moju spätnú väzbu. Dobre, ak by som to mal zhrnúť. Ja vôbec nehovorím, že jeden, druhý alebo tretí cashflow je zlý, dobrý, horší, najhorší a tak ďalej.